Poďte ma dobré. Tak poďme mi preč, no. Tým sáčkom po tej brigáde, nech to vidíte. Pretekári nástup. Dobre, poprosím vás, nastúpte tu na. Tak na nástup. Tak na nástup. Ja som nejakú kamerama. Dávam vlastného auta, kúkaj, dobre? Pretekári môžu byť len. Pretekáva si? Áno, pretekáva chodca, nebojím sa. Jazdíme ho, keď nebude počúvať. A ty čo, ty nie si pretekár? No, nám si žiaľ nahrážové pred nimi. No, takže dnešné pilotné preteky, feederové, si myslíme, že dopadli celkom dobre, s úsmevom na tvári. Pak po určitej dobe sa aj pochytala nejaká ryba, chvíľku to trvalo, vieme, že tam bola nejaká odmlka, nejaká hodinka, dve, ale nakoniec ste sa ukázali ako správni lovci, takže teraz by sme urobili s pánom Fučikom vyhodnotenie. Ja ešte kým bude vyhodnotenie pár slov, ale naozaj sme veľmi dlho zvažovali, či to dať na staré štrkoviska alebo na nové. Do poslednej chvíle sme nevedeli, koľko príde ľudí, aj keď teda mesiac to vyselo na internete. Uzavierka tam bola, počítali sme s trošku vyššou účasťou, napriek tomu, že bolo 17 ľudí prihlásených. Počítal som, že bude minimálne 25. Viem, že ste hundrali, že je tu tráva, že hlavne teda na vode. Na starých by to bolo lepšie, tam by sme sa 17 zmestili, len pochopte aj druhú vec, že pokiaľ by prišlo viacej ľudí, tam je tých štandov, tak maximálne 20. Aj to s prižmúrením obidvoch očí, čiže museli sme to riešiť takto, tie rybníky sú zatrávnené také, ako sú, s tým neurobíme nič, väčšina mala trávu, pár šťastlivcov trávu nemalo, no, ale ryby nebrali ani tak. Tí, čo nemali trávu, nechytili nič, hej, teda. Nevedia to. Pre každého tie podmienky neboli rovnaké, uvedomujem si to, ale Tým, že sa losovali... išlo skutočne o to, aby sme sa trošku aj zabavili, potešili spolu, zasúperili si, na budúci rok dúfajme, že to bude lepšie. Nech sa páči. No, ja teda k celkovému vyhodnoteniu by som povedal asi toľko. Budem vyhodnocovať teda tých, kde bola chytená ryba. Teda začnem od 13. miesta. Na 13. mieste krásne 4 kusy, rovných 100 bodov. Pán Miroslav Gregáň. Už ho to zložilo na to. Vidíte, že to viem. Že on je toto. 13. miesto. Od 10, ale. Na 12. mieste s 12 úlovkami, to znamená najväčší počet úlovkov, 300 bodov, Leoš Vajdová. Na 11. mieste, čo je zase úctyhodné, jeden kus, 10 bodov, Juraj Furta. No, a teraz top 10. A prosím vás, tak spomalené preberajte ceny, aby sme to mohli fotiť. Hej, žiadne zadky, uši a... Bo potom to budete mať na webe. Na 10. mieste s jedným kusom, ale o počte bodov, respektíve váhe 360, sa umiestnil Roman Zetka. Počkaj, kde ideš? Tak nikto nemá širokouhlý objektív. Blahoželám. Ďakujem pekne, ďakujem. Platí to aj v pivárni, ty 5 €, hej? za tú trpezlivosť si naozaj Ďakujem pekne. gratulujem. Som až tak Áno, ďakujem pekne. Ani diplom. Myslím, že do masážneho salóna máte vraj, že to platí, nie? Ty už masérku. Na 9. mieste za počet kusov 1, váha, respektíve teda body, 390 bodov, Milan Demian. Stoj, ani sa nehni. Stoj, ani sa... Čo ty stále vybehuješ z radu? Tak si zíkaj, ak si No tak v profesionálny poriadku, no fotograf, tak tak to musíš... bude mať Fučík 2 hlavy a 2 zadky, no. Na 8. mieste sa umiestnil s 2 kusmi
a počet bodov 460. Pavol Líška. Skúste sa sekundu počkáte po kope, hej? Po kope. Po kope hovorím, kde utekáš? Šmykaj na miesto. A usmievajte sa na nás. Dobre. Dobre. Na 7. mieste Nedobrý. s počtom bodov, s počtom kusov 1, 500 bodov sa umiestnil Jozef Vengrin. To sa teraz smial, alebo mu gratuloval? Gratulujem. No tak to, a tak, kde dobrá? Blahoželám. Dobre. Nech sa páči. Stop. Gratulujem. Jozef, ty budeš bohové široký vypadá na tých fotkách. No tuto tento. Sade mu buď brucho, alebo zadok príbuch dá zo zadu. To bude, že len... Na 6. mieste počet kusov 2 sa umiestnil s 540 bodami Jan Lucko. Dobrý. Moment, idem pod cenu. Hej. Nechceš mu do párnice dávať tú cenu? Veď ja nemám široký objektív na toľko. Pusu si dajte a... Dobre. A myslím, že už začína poprchať. Poďme, pečiatku môžeme ti takú dať ešte na ruku. Na 5. mieste A stoj, on príde k tebe, ti podá ruku. Dobre. No. Na 5. mieste sa umiestnil s jedným kusom Takže jedným bodom. a 660 bodami Jozef Púčík. Ó, tak... Počkaj, super úsmev. Pohodne, Dobre. poďte. Počkaj, ešte aj diplomy A daj, diplom, nie? aha. No, teda, pusu nechcem. Blahoželám. Diplom neplatí, lebo si si ho vypýtal sám. Prezenčku nechám. A ja som mohol podpísať. No, Prihorieva na 4. mieste s počtom kusov 6 a rovných 1000 bodov získal Roman Prílepok. A dáš ho až na konci, teraz ho nemôžeš dať. Nie, nechaj tak, potom že zobere. Lebo nám spadne všetko. A ja budem ho podpísať ceny. Nie, potom odhodním zvlášť. Gratulujem. Tak mu dám aspoň sieťku. Pusu mu daj a to je... No tak, ale nie je to... Nie, dobre. Cenu dostaneš ešte. Keď dáme odkaz. Poď. Dajú nám potom cenu, lebo im spadne. Ja by som im moc neveril. Granta dada. Na 3. mieste počet kusov 2, počet bodov 1110 sa umiestnil pán Dušan Prílepok. Dobrý. To sa im to nepopadá. A tak, aby ste mi vošli do záberu. Blahoželám. Zase vám. Nech sa páči. Poďte k sebe, buď jeden alebo druhý. Gratulujem. Však som nič nepil. To je chyba. Toto rodinkárstvo je hrozné. Na 2. mieste počet kusov 5 s 1130 bodmi sa umiestnil pán Pavol Vajdula. Cena od pána Hubiňáka. Blahoželám. A samozrejme aj tie ostatné spolu aj od Laferdu. Stop, ešte počkaj chvíľu, ja som sa zakecal. Dobre. Ja som mal jednu brigádu navyše odpracovať. No, Halo? a najväčšia vidra sa dnes ukázala so 4 kusmi síce, ale 1940 gramov, čiže bodov. Ludvík Svoboda. Profesionálom by to nemali dávať. Počkaj, stojte tam. Ale ty mu to daj, to vypadá, keď si ty vyhral. Blahoželám, nech sa ti páči. Stoj, ani sa není, Preteky sa úsmev volajú na tvár. pohár predsedu, víťaz dostáva aj pohár. Nech sa páči. Nie. Od rány. Stoj ešte stoj. Poď ešte k nemu. A potom ešte k naličku. Všetci budete chcieť potom, ak z prvého svetového prijímania a budete nadávať, keď budú na hovno fotky. Dobre.
Dobre, Ešte aj prvý traja. ešte prvý traja to. Prvý krok poprosíme aj s cenami. Ale mne nie sú. Nie, cere daj one a... Štvrtá cena, nech sa páči. Ďakujem. No dobre, poďte prvý traja a ja vám budem hovoriť ešte dozadu. Pučík. Pučík je piatý. Ja sa len pýtam, Prvý traja. Ja som myslel, že... Svoboda, pán Vajdulák a pán Prílepok Dušan. Fotíme sa, víťazi. No poď do Matrixy. Čo si daj do dosiek. Ale černý si mám zobrať, Ale už ho nechaj. lebo potom budeš vypadať ako chudobný Nechaj, lebo sa zľahkne a potom budem mať taký blbý výraz. Dobre. Vážení páni, len na dovetok hlavnú cenu do tejto súťaže sponzorsky venovalo rybárstvo Verda a druhú cenu do tejto súťaže venoval pán Hubiňák, rybárstvo Hubiňák. Samozrejme ostatné ceny sú tiež od nich. Týmto ich v mene výboru chcem naozaj poďakovať, že nielen nám poskytli ceny, ale pekné sponzorské ceny sme od nich dostali. Naozaj oplatilo sa dnes vyhrať. A 200 € ste si prispeli sami. Lebo to dá zase výbor na ceny. Ale môžem povedať, že ceny sú veľmi hodnotné, a ja môžem ukončiť s tým, je tam vyše 400 € v tých cenách. Takže si myslím, že na budúce, keď príde ešte menej, tak ešte viacej získate. Dobre. Z našej strany všetko. Zatiaľ som dokončím. Ďakujem vám všetkým za účasť. Myslím, chvála Bohu, počasie nám vyšlo. A dúfam, že na budúci rok aspoň dvakrát v takom počte sa stretneme. Môžete tlmočiť ďalej a my s Romanom zase na webe. Dobre. Rozchod!